Pôst nie je niečím, čo by bolo špecifickým znakom iba kresťanov. Je známy aj v iných kultúrach a prežívali ho aj starovekí Izraeliti. Už ich proroci zdôrazňovali, že podstatou pôstu nie je zreteľne ukázať iným, že si niečo odopieram, ale zmena vnútorného postoja. Zápas o prekonanie tendencií k egoizmu. Ježiš na takýto postoj nadväzuje. Neprišiel na svet ako prísny sudca, ktorý by mal kontrolovať dodržiavanie predpisov. Jeho požiadavky sú plné ľudského porozumenia. Uznáva náboženský význam pôstu, nie však ako cieľ náboženského života. Je pre neho prostriedkom k väčšej láske, k prehlbeniu nášho vzťahu k Bohu a k ľuďom. Keď sa Ježiša opýtali, prečo sa jeho učeníci nepostia, použil malebný obraz svadby. Kristus je ženích a my sme svadobčania. Byť kresťanom by malo byť pre každého z nás radosťou. V súvislosti s obrazom svadby si môžeme pripomenúť svadbu v Káne. Ježiš svojou účasťou na svadbe podporil oslavu dôležitých životných okamihov v ľudskom živote. A premenenie vody na víno môže symbolizovať premenu pocitu všednosti a ľahostajnosti na nadšenie. Keď niečo robíme s vnútorným zápalom, ide nám to oveľa ľahšie a dokážeme viac, než keď sa snažíme vôľou sami seba donútiť k niečomu, čo v nás vzbudzuje nechuť a odpor. Pôst by preto nemal znamenať zachmúrenú tvár a zatínanie zubov. Môže byť dokonca radostný. Môžeme napríklad vychutnať radosť z dobrého jedla, ktorého zjeme menej, ale pozornejšie. Ani sa nemusíme vyhýbať iným, aby sme boli uzobraní. Ak sa na to pripravíme, môžeme prežiť pekné stretnutia s blízkymi ľuďmi, či už pri káve, jedle, alebo dokonca aj pri tanci, ak nám nejde o nás samých, ale o príležitosť viac sa otvoriť, zblížiť a vzájomne sa podporiť na ceste zrelosti. Pôst potom nemusí znamenať menej radosti, ale skôr menej egoizmu. Radosti v ňom môže byť napokon viac, a to aj napriek tomu, že sa otvárame aj pokániu, súcitu a empatii so smútiacimi. Boh je ten, kto vnímavo zhliada na každú našu situáciu. V našich životoch sú radostné chvíle, keď sa cítime ako na svadbe, aj chvíle bolestné. Ježiš chce, aby sme jedni i druhé prežívali naplno. On je v nich s nami, sprevádza nás v nich svojou láskou. Nevstupuje do nich násilne, ale ich premieňa, aby nám pomáhali ľudsky aj duchovne dozrievať.